Plod teraz váži viac ako 400 gramov a jeho dĺžka je približne 26 cm. Vaše dieťa ešte nemá dostatočnú vrstvu podkožného tuku, ale odteraz začne viac priberať. Začínajú rásť myhalnice a obočie. Vaše dieťa neustále prehltá plodovú vodu a potom ju vymočí. Aktívne sa pohybuje a už si vytvorilo istý spánkový rytmus. Môže byť aktívnejšie večer, keď ste relaxovanejšia a chcete ísť spať. V nasledujúcich týždňoch si budete stále viac uvedomovať a vnímať denný režim dieťaťa. Vaše tehotenstvo je už viditeľné pre všetkých a môže vám začať vystupovať pupok. Môžete si všimnúť, že ku koncu dňa máte napuchnuté členky a chodidlá. Ak bol sex poslednou vecou, na ktorú ste mysleli v prvom trimestri, teraz v druhom trimestri to môže byť úplne inak. Ale i to môže trvať istú dobu, takže sa nemusíte obávať, ak na sex ešte chuť nemáte. Opäť si skontrolujte váš jedálniček a stravovacie návyky a jedzte zdravšie. Odporúčaný prírastok na váhe je 400 až 500 gramov za týždeň. Rýchlejšie priberanie môže byť dôsledkom nesprávneho stravovania. Ak vám opúchajú nohy, pite veľa vody a vykladajte si nohy do zvýšenej polohy. Môžete tak uľaviť aj svojmu boľavému chrbtu.